Košice budú koncom apríla hostiť obľúbené podujatie, ktoré spája Slovákov s našim východným susedom. Dne Ukrajiny ponúkajú množstvo príležitostí, ako si užiť kultúru či gastronómiu Ukrajiny. Ja sa veľmi teším na to, že budeme mať tu na Ukrajinku, ktorá vyhrala súťaž v Japonsku v prihotovaní ukrajinských jedál. Budeme mať to, nevedel som, že existuje aj boršť z fazule. To znamená, bude zelený boršť, bude boršť, ktorý sa robí tradične červený, bude boršť z fazule, budú potom rôzne gastronomické špeciality, takže máme sa na čo tešiť. Dni Ukrajiny budú mať 6. ročník a snažili sme sa nájsť nové prvky v tom, aby sme nielen dotiahli ukrajinskú stranu do Košic, ale aj pre Košičanov a návštevníkov z okolia zatraktívnili tento priestor. Dni Ukrajiny prinesú do Metropoly Východ rôzne výstavy, koncerty a aj tento rok organizátori pripravili Slovensko-ukrajinské fórum. Venovať sa v ňom budú cestovnému ruchu i spolupráci samospráv. Novinkou bude veteránska míľa v Mestskom parku. Je to beh, ktorý není na čas. Je to beh, ktorý hovorí o podpore mieru, o podpore spolupatričnosti, o ľudských hodnotách, o tom, aby sa tá vojna na Ukrajine skončila, ale aby sa skončila vojna všade, kde prejavá vo svete, pretože zo mňa aj ľudia. Aj toto podujatie je dôkazom dobrej spolupráce slovenských a ukrajinských miest. Rozbehnutých je niekoľko projektov, napríklad v rámci spolupráce škôl či podpory transparentnosti samospráv. Mestá sa navzájom inšpirujú a budujú cezhraničné spolupráce. Košice môžu získať pomerne značné finančné prostriedky zo spolupráce s ukrajinskými mestami. Sa nám podarilo získať zdroje na to, aby sa opravil kostol v Užhorode a zároveň urbanová veža v Košiciach, čo sa práve nezačína. Začíname s fasádou a strechou urbanovej veži, ktorá je v dezolátnom stave. My chceli by, no, во-первых, мы. V prvom rade sme bratské národy, máme toho mnoho spoločného, napríklad kuchyňu, tradície či tance. Chceli by sme sa rozvíjať aj v oblasti vzdelávania a chceme robiť niečo vzájomne užitočné. Ondrej Behún, Telke.